Peder, drogy nie sú riešenie. Pozri, máš žily dopichané jak cukrovkár na infúzkach. Čo sa stalo? Dal si dvojnásobnú dávku heroínu. Herák? Máš ešte? Určite ešte máš. Ty nemáš? Žiadna so mnou nechce ísť na ples. Som úplný lúzer. Skoro väčší jak Dano. Ostáva už len najväčší odpad ako Uršula alebo Ctibor. Peder, ja stojím za tebou, ak si nevšimol. A čo cigánky? Esmeralda a Vinetu? Ak pôjdeme na ples s cigoškami, budeme do konca života na smiech. Ešte nám aj ujebú hodinky, reťazky, kolobežky, zlaté zuby. Žltačku dostaneme pri prvom trojkroku Valčíka. Čo budeme robiť, Dano? Nemôžeme byť bez partnerky. Jak dve buzny budeme sa pojebať do ríča. Keď sa nahájsli, neviem ako vy, ale ja sa dnes najebem jak svinia. Píče, posrané roby. Jebem maďarské second handy. Vyzerám jak skurvený mongol. Čo ti je? Čo čumíš? Čo čumíš, ty chmuľo? Aký chmuľo? Pozri na mňa. Pozri, čo mi tie kurvy uhorské poslali. Celkom to páchne. Kde to bolo? Však v nejakom zatuchnutom juhoslovenskom sklade. Smrdím jak čabajka. A tancujem s cigánkou. Jebuš na to. Dano, hlavne pozor na tie hnedasté pahyle. Ani sa nenazdáš asi okradnutý. Čo to za strepeš? Tie žebračky ujebali 3 kilometre medeného drôtu z prízemia minulý týždeň. Ale o kom to hovoríš? Čo to za strepeš? Však Vinetu a Esmeralda, tie dve cigane, s ktorými tancujeme. Som si pre istotu žiadne šperky nebral. Ten mládenci, reťazku nemáš. Nemám. Nemáš. Špína cigán. Z hlavnej sály zmizol strieborný príbor. Neviete o tom niečo? Strieborný príbor? Čo si hluchý? Každopádne, pán profesor Jozef Šlota chce pri slávnostnom nástupe pustiť nacistickú náborovú riekanku. Si s tým v pohode? Áno. Výborne. A ty ideš odkiaľ? Z Filakovského jarmoku? Smrdíš jak stará klobása. Vás som hľadala. Nevideli ste niekde strieborný? Ale ja nelúbim klobás. Poď ty, debil čierny.